To bol deň. Brr, to je zima. Musím zakúriť. Hneď je to lepšie. Á, dnes je futbal. Som zvedavý, ako budú hrať. Už je tu teplo. Šľub? Hneď máme teplejšiu vodu. Poď hrať chytky. Wow. Zase nechal otvorené okno. Poďme do sveta. Konečne sloboda. Joj, nechal som otvorené okno. Konečne ho to napadlo. Ale nie, zavrel okno. Hurá, som boháč. Kúpim si lístky a pôjdem na zápas.